Takže vítam vás pri novom videu. V tomto videu budem hrať Supermarket Simulator. Natáčal som jedno video včera, ale nevydal som ho, lebo bolo moc dlhé a niečo mi tam píšlo v mikrofóne, takže dneska by to malo byť všetko dobré. Takže ideme dokúpiť ešte nejaké veci, lebo to tu máme prázdne. Tak ideme to dokúpiť. Čo kúpime? Kúpime toto, kúpime obrovský, určite múku a chleba, potom dokúpime mlieko a vajcia, lebo to je najdôležitejšie. Potom vezmeme dva Starbucks a toto, dobre. To by malo stačiť a ideme to rozložiť. Takže to dáme pekne sem pri Starbucks kafe. Toto vezmeme, tu dáme semok. Tak, bomba. Ok, ideme mlieko dať. To je mlieko hneď tu, takže to sa bude akurát hodiť. No lenž máme, ja som kupoval vlastne veľa vajec. Počkajte. No už aké sa vyprázdnia vajcia, tak ich tam dám. Dobre, ideme pre ďalšie balíky a na to Starbucks kafe, tu dáme semok. Spravíme si aj nejaké zásoby, aby sme mohli doplňať počas dňa. Tu máme toto, tu dáme semok, potom múku vezmeme, to určite sem také pichneme, treba semok a vedľa toho príde chleba. Jednu múku budeme musieť odložiť, vajcia, no, to musíme tiež odložiť. Jak sa to F-ko, dobre. To odložíme, dobre, sem dáme ten chleba, no to je jedno. Dobre, múku tiež asi odložíme, keď takto doplníme potom. Tak, dobre. Takže sem dáme toto. Vrátime to pekne dole regálu. Bol to môj brat, ktorý je úplne poskynutý idiot. Prepáčte za nadávky. Takže dáme sem ešte obrovský. No, čo sa môžeme doplniť? Doplníme sem chleba, doplníme sem múku. Jedine, čo nám zostalo vajcia, takže môžeme otvárať. Dobre, otvárame. Že sa ideme pozrieť sem na zamestnancov. Kde sú zamestnanci? Tu sú zamestnanci, ale nie, zároboxy. To snad nie, čakať. Ach bože, no, zamestnanci expand. Môžeme expandovať. Jo, už nám zakto zvoní, tak poďme na to. Ale nie, práve skončil deň, no tak necháme otvorené. A čo to tam bolo? Cashier za 300 robuxov ukáž. Jaj bože, nemáme. Ale tak dáme asi... Kúpime asi toto aspoň. Nie. Akože chcel by to zamestnancov, určite by to chcel zamestnancov. A budeme určite expandovať. No už máme zákazníka. Takže ten chce Starbucks kafe. Tak. Pekne si to vezmeme. 3, 5, dobre. Dovidenia. Takže tak. Pekne to tam naťukáme. 2, 5. Dobre, pekne to sem dáme. Tak, naťukáme to všetko pekne krásne. Aha, ona chce platiť kartu, dobre, dáme jej to sem. Keď má $1000, mohli by sme skúsiť, že expandáciu, alebo dokúpiť nejaké regály. 6,30, dobre. Tak. Dáme toto, dobre. Alebo kúpime nejakú licenciu na veci. To bude asi úplne najlepšie. Dobre. Dostaneme $1000, zatvárame. Tak, tento nechce žiadny výdavok. Dobre, dovidenia. Tomuto naháčame múku. 3,90. Tak. Už mám $100. A toto chcem mlieko a vajcia.
Prečo dávam vajcia zadarmo? Čo? Vajcia nie sú zadarmo. Hej, Hej, tu je 0! Dáme ich za 3,50. Však to čo je to za... Čakaj, to ešte skontrolujeme ostatné cenovky. No dobre. To už sú v poriadku. Euro 50 za mlieko, to nie je veľa. Tak, Starbucks kávu. Tak, bomba. 85 centov. Videnia. Máme level up. OK. Poďme na to. 20. Aj. Gesák, bomba. Tak. Tak chvíľu budeme zatvárať. A prečo si vajce teraz nikto nebere, keď som ich zražil? No, za nulu by si to brali. Zadarmo, však zadarmo veci sú najlepšie predsa. Vidíte? Vodu si vezme, toto si vezme, ale vajca si nevezme. Nechápem. To bude asi dosť pravdepodobné posledná objednávka. 45. Dobre. Zatvárame. Všetkých to bol priajde. Á, vajcia. Dobre. Dobre, hej. Dobre. 4. 65. Videnia. Tak, kávu. 33 10, 33 10. Dobre. MPCčka, čo vám poviem. Takže tak, 3,30. 30, tak, dobre, pekne, krásne. Dobre. Asi poďme expandovať. Dobre, 20 centov. Dovidenia, dobre, ideme expandovať. Peniazy máme viac než dosť, takže doplníme. Dúfam, že nemusíme to mať prázdne, keď to chceme. Dobre, asi nakúpime. Čo? No to je jedno. Tuto nakúpime licenciu. Kúpime licenciu 2. Tak. A môžeme kúpiť nič. OK. Dobre, čo nám pribudlo, aké produkty? Takže pribudlo nám peanut butter, potom rýža, sol, nejaké koláče, mafiny a špagety. Dobre, tak vidím to tak, že to rovno objednajme. Po 2-krát. Dobre, objednáme aj jednu túto blbosť. Tak, dobre. Môžeme tak. Kde ju dáme? No asi semok, takto. Čo je? Tak, dobre, dáme semok. A dáme tam čisto nové veci, čo nám proste teraz prišli. Nastavíme tam cenovky a v ďalšom videu si ukážeme, ako bude však predaj. Takže pekne špagety za 4,50. Toto by mala byť sol, ak sa nemýlim. Takže to dáme za 2,15. Dobre, profit euro. Berem. Ďalšia sol. Tak. A vypredané mlieko. Dobre, máme tu nejaké zákusky. Akože neviem, čo to sú to za zákusky, ale je tu nejaké, že cupcakes. Tak dáme to za euro 20. Ne, to je malý profit. Euro 60. Dobre, 80 centov profit. Dobre, a toto je čo? To je niečo nové.
to je muffiny. Dáme za 3,90, tak dobre. Doplníme ešte tento sklad. To sú dúfam špagety. Dobre, to sú špagety. Tak, krása. Doplníme. To je to. Ja! Do prčíc, ja som to dal zle. Prosím vás, nesejte ma. Dal som to prosím zle. Dobre, môžeme schválne skúsiť, jak sa to bude predávať. Tak. Alebo viete čo, to si ukážeme v ďalšom videu a ja sa s vami lúčim.